Ahojte, vítam vás pri mojom novom dieli Východcastu, kde som si pozval Branislava Čuriho, Branislav Čuri Reality, a môžem povedať za mňa aj najznámejšieho košického realitného maklera. Ahoj, Brane. Ahoj, dobrý deň. Môžeš nám povedať niečo o sebe, čomu sa venuješ, aj keď si myslím určite, že väčšina ľudí bude vedieť, čomu sa venuješ. Tak. No, veľa ľudí si v poslednej dobe myslí, že ja už sa venujem len golfu. Lebo dávam veľa príspevkov z golfu a ako je to pravda, hrajem ho celkom dosť, ale nie je to tak, stále sa venujem tým realitám a myslím si, že mi to stále zaberá nejakých 90% času, takže nehrám len golf, ako si to ľudia myslia, ale tie reality robím. Aj keď ten golf mi už priniesol veľa príležitostí a vnímam to, že je to aj taký pracovne investovaný čas, aj keď nechodím tam s tým zámerom, ale chodím tam fakt len kvôli tomu, aby som si to zahral a oddychol a je to veľmi napínavé a také chytľavé. Ale prináša to aj biznis, čiže zároveň dá sa povedať, že ten golf je niekedy aj tá práca. Čiže oddych spojený aj s nejakou príležitosťou. Presne tak, ale venujem sa 100% realitám. Golf som stále vnímal taký zvláštny šport, ale raz sa k tomu tiež možno dostať, že si zahrať to. No je to šport, ktorý nie je veľmi typický a nemá nejakú dlhú históriu, tak v Košicách je to možno nejakých 20 rokov a nehrá to úplne každý, aj keď mnoho ľudí si myslí, že to je len šport, že to je šport pre nejakých snobov a bohatších ľudí, tak ako neviem klamať, nechodia tam vyslovene, že chudobní ľudia, ale vôbec to nie je také, že je to len pre milionárov, chodia tam aj úplne bežní ľudia, vôbec to nie je nejaký, že brutálne drahý šport, ak to tak vezmem, tak možno ja som si kúpil výstroj golfovú, od ruky už používanú a stálo ma to dokopy možno nejakých 300-400 eur. Čiže keď to porovnám s nejakým lyžovaním, že kúp si lyže, celú výstroj, tie pernamentky a ten golf hraješ možno 9 mesiacov v roku, v zime to je zatvorené, tak ono to ani nie je finančne tak náročné. Určite to nie je len snobský šport, ale zase neviem klamať, určite tam chodia aj nejakí majetnejší ľudia. Super, tak mali sme predstavenie golfu a význam, že prečo ho hrať, čo stojí. Dobre, a prečo práve reality teba zaujali? Neviem, či si podnikal v niečom aj inom niekedy, ale že prečo práve reality boli pre teba tie, že si sa preto rozhodol? No, stále som chcel podnikať, bol to v podstate taký môj sen od malička. A dlho som sa hľadal, nikdy som nevedel nájsť ten správny produkt a stále ma bavilo niečo predávať. A či aj keď som mal normálne zamestnania, že TPP, tak ja neviem, predával som kurzy angličtiny, predával som koláče, predával som stále niečo. A dokonca som mal aj také podnikateľské začiatky ešte veľmi dávno, prvý nápad, čo dostane mladý človek a myslí si, že je najlepší na svete a úspeje, bolo ten, že som si otvoril taký bar alebo krčmu. Do pol roka som v podstate asi skrachoval. Alebo som to zavrel, čiže tam bola taká prvá možno menšia finančná újma. Potom druhý najlepší podnikateľský nápad, čo človek má, je obchod s oblečením. Ten som tiež otvoril a v podstate asi do roka to skončilo. A pomedzi to boli také nejaké normálne, stabilné práce, ale vedel som, že chcem podnikať a že chcem niečo predávať. A dlho som hľadal, že čo by bol ten správny produkt. No a tie reality boli preto, že v tej dobe, ja už v realitách pôsobím 7 rokov, v tej dobe, keď som začínal, alebo ešte rok predtým, než som začínal, tak chodila taká v televízii reality show, volala sa to Hľadá sa dom pre milionárov. Neviem, či to poznáš. Pamätám si to ešte, áno. Alebo v angličtine $1 Million Listing. A bolo to reality show z oblasti reality maklérov. Boli to také tri, nie časti, ale tri také celky. Jedno bolo z New Yorku, jedno bolo z Los Angeles a jedno bolo z San Francisca. A mne sa to tak páčilo, že ja som každú jednu časť si pozrel 5 krát.
Mňa to brutálne chytilo, rok som to pozeral a keď som nejak tak skončil v jednom povolaní a hľadal som sa, že čo budem robiť ďalej, tak som si povedal, že toto je ono. To je proste, tie reality ma uchvátili tam. Chodili oni na drahých autách, mali drahé hodinky, obleky, predávali nehnuteľnosti za 2, 5, 10, 50 miliónov dolárov. A tak som si povedal, no, tak toto som ja sa takto vidím, toto chcem robiť. A keď som začal tie reality robiť, tak som predal môj prvý byt za 60 000 eur. Takže trošku dozadu. Tam som pochopil tú realitu medzi 50 miliónovými nehnuteľnosťami v Amerike a nehnuteľnosťami u nás. A tak samozrejme neskončilo to pri tých 50 000 bytoch, ale vlastne som sa niekde vypracoval, ale u nás nikdy nedosiahne tú úroveň. Sú tie Netflixacké seriály, že Makléri Hollywood a tuším Tampa a také, tak tiež sú to také sumy, že dobre. Áno. Že nejaký celý blok by niekto kúpil za takú sumu. Asi tak, presne tak. Dobre, a preskočil si, teda predbal si moju otázku, že aké boli tvoje začiatky v podnikaní. Takže asi zodpovedal, neviem, či by si tam ešte niečo tak doplnil, hej? Tak boli to tie super nápady, ktoré asi dostane každý človek na svete, že otvoriť si bar, kaviareň, alebo potom nejaký obchod s oblečením. Ale každá jedna vec, ktorú začneš, je ťažká a hovorím, tieto dve veci mi nevyšli, ale vyšlo mi to nakoniec v realite, lebo som sa nevzdal. Vedel som, že chcem niečo robiť, vedel som, že chcem podnikať a keď som si našiel ten správny produkt a dal do toho všetko, tak celkom sa javí, že mi to ide. Tak tu sa ukazuje vytrvalosť za človek, že skúšať, keď niečo chceš robiť a nájsť si možno za ten čas to práve a tebe sa to podarilo, takže... Áno, presne tak. Čiže to je super. Čo považuješ ty za kľúčové v podnikaní? Tak nie ako odporúčanie pre ostatných, čo chcú podnikať, ale tak celkovo, že čo je to kľúčové pre teba, ako to vnímaš? No, asi viacej veci vnímam ako kľúčových. Nedá sa povedať, že táto jedna vec je kľúčová, ale určite je veľmi dôležité, keď začneš niečom podnikať, tak keď podnikáš, ty predávaš nejaký produkt. Bude to služba, ja neviem, máš kaderníctvo, alebo robíš, ja neviem, predávaš auta, alebo máš možno obchod s oblečením, ale robíš reality, alebo čokoľvek iné. Je dôležité, aby čo najviac ľudí vedelo, ako je to možné, že to robíš. Že niečo predávaš, či už produkt alebo službu. A keď tí ľudia niečo potrebujú, tak aby prišli za tebou. A čím viac ľudí o tebe bude vedieť, že to robíš, tým viac ľudí príde. Lebo keď nikto nevie, nemá šancu vedieť, čo robíš. Tak nikto ani za tebou nemôže prísť. A či už si ten kaderník, alebo ja neviem, niekto potrebuje si kúpiť niečo na seba, oblek, príde za tebou. Potrebuje, ja neviem, hypotekárny úver, príde za tebou, alebo poistenie. Potrebuje predať alebo kúpiť nehnuteľnosť, príde za mnou. Čiže jedna z kľúčových vecí je určite to povedomie, aby každý vedel, že čo robíš, čomu sa venuješ. Prvá vec. Druhá vec je byť vytrvalý, lebo ten úspech nepríde z dňa na deň. Ani o tebe nebude každý vedieť z dňa na deň, že niečo robíš, čiže aj to povedomie budovať naozaj dlho trvá a vzdelávať sa. Veľmi veľa sa vzdeláva, hlavne na začiatku, ale aj stále v priebehu celého podnikania. Pretože tie trendy sa neskutočne menia, hej. Veľmi rýchlo. Tak, ja keď som začal robiť marketing a tie sociálne siete, tak to boli úplne iné videá, úplne iná práca na sociálnych sieťach, ako je to teraz. A človek, keď zaspí a nesleduje tie trendy, nevzdeláva sa, tak môže mu ten vlak ujsť, môže tam niekde zapadnúť a neposúva sa dopredu, čiže vzdelávať sa a nespať na vavrínoch, hej, neustále sa posúvať a chcieť uspieť. Keď niekto to robí a tak ďalej, lebo veľa ľudí si myslí, že týždeň, dva a už to má nejaký výsledok. Sám môžem povedať, že nie je to pravda, u mňa to boli roky, takže vytrvalosť a všetko s tým, že tá túžba to chcieť proste dostať vonku, lebo tak
aby to ľudia fakt vedeli, že čomu sa človek venuje, ako si povedal. Takže... No tak pokiaľ nevymyslíš nejakú brutálnu vec, čo na svete nie je a každý jeden človek ju potrebuje, tak jasné, že to trvá a nie je to z týždňa na týždeň alebo z dňa na deň, aj keď určite sú nejaké produkty, ktoré keď vymyslíš, tak proste vyštartuje za týždeň a asi hore, ale to je možno 1 promile prípadov. A v dnešnej dobe je už obrovská konkurencia vo všetkom, je tu online priestor, online sa dajú predávať veci už v podstate teraz nejaký obchodík alebo hoci čo môže ktokoľvek otvoriť, čiže je to určite v dnešnej dobe ťažšie a stále to bude ťažšie a stále to bude teda dlho trvať, kým sa človek presadí. Tak. Teba som zvyknem sledovať aj nové bývanie. Určite aj sledovateľe kedy pozrú, lebo ja to pozerám kvôli tomu, že čo zaujíma sa predá. Ty som niekedy bol aj s tvojim kolegom, keď som to vnímal ešte predtým. A tým, čo spojím, že akú nehnuteľnosť kvázi najdrahšiu, alebo keď tak môžeš, či to bolo niekde tu, alebo v zahraničí, sa vám tebe podarilo predať. Jasné, tak v novom bývaní som bol 4-krát. Že celkom... Ja som asi 2 časti iba, takže ale super. Čiže 4-krát sa mi to podarilo, je to ináč veľmi dobrá reklama aj toho realitného maklera, dokonca po 2 mesiacoch, keď som robil reality, tak som sa už do nového bývania náhodou dostal. Takže je to super, bola to super skúsenosť, aj ten Vlado Voštinár je úplne super človek, veľmi vtipný a tie natáčania sú veľmi také pohodové a vtipné. Každopádne vrátim sa k tvojej otázke, aká bola najdrahšia nehnuteľnosť, ktorú som predal. Bol to jeden dom na Hlavnej, mešťanský dom, ale fungoval ako vlastne ako komerčný priestor, to znamená dole kaviareň, v pivnici nejaká reštaurácia alebo klub, hore kancelárie. A bola to budova, ktorá mala okolo 900 metrov štvorcových užitkovú plochu priamo na Hlavnej. A v tej dobe, to bolo asi 4-5 rokov dozadu, predal som ju za 850 000, ale keby som to možno prepočítal na dnešnú dobu, tak je to, ja si myslím, že v dnešnej dobe by to bolo okolo 1,2 milióna. Čiže to je najdrahšia nehnuteľnosť, akú som zatiaľ predal. A mám momentálne nejaké rozpracované obchody, možno 1-2, ktoré sú vyššie ako toto číslo, možno aj vyššie ako tých 1,2 milióna. Ale to ešte samozrejme nie je isté, kým to neprebehne, ale je to na dobrej ceste. Tak verím, že ten rekord svoj osobný čoskoro pokorím. Super, tak držím palce, nech to vyjde. Ďakujem. A predával, všimol som ešte predtým, že nejaký byt v Budapešti, alebo neviem, či to bol nájom alebo predaj. Áno. Že moja otázka, či niečo aj v zahraničí sa podarilo predať, alebo či aj tomu sa venuješ, alebo sústredí sa len akože tu? Nejak primárne som sa tým nehnuteľnostiam v zahraničí nikdy nevenoval, ale oslovil ma jeden klient, bol to Slovák, ktorý mal byt v Budapešti, všimol si moju prácu na sociálnych sieťach a vlastne ma oslovil, či by som také niečo neskúsil a neoslovil miestnych ľudí, lebo Košičania majú celkom vzťah k tej Budapešti, veľa tam chodia a či by niekto nechcel možno investovať, tak ma oslovil, dohodli sme sa a spravil som, bol to celkom pekný byt, taký malý, super lokalitu mal, bol hneď pri Dunaji, akože asi 20 metrov od Dunaja, úplne v prvej línii, ale nemal výhľad na Dunaj, bol tak do nádvoria orientovaný a spravili sme super video, strávili sme tam celý deň s mojím tímom, to znamená s fotografkou aj s kameramanom. To video bolo naozaj skvelé, ale nepodarilo sa mi ten byt predať, ani neviem nakoniec, ako to skončilo, ale bolo to super zážitok, bolo to aj dobrá reklama pre mňa. Čiže to bola taká prvá skúsenosť so zahraničím, odvtedy ako predal som Maďarsku, ale ja neviem, či to dá ešte kvázi považovať za Maďarsko ako dá, ale také tie pohraničné nehnuteľnosti, hej, tých obcí ako
hýdažné mety a neviem čo tam. Čiže tam som nejaké 2-3 nehnuteľnosti predal, ale nebral by som ako taký nejaký vyslovene zahraničný predaj, ako keď predáš niekde, ja neviem, tej Budapešti alebo niekde Španielsko alebo niečo. A boli tam také úvahy, že možno v nejakej atraktívnej lokalite niekde, ja neviem, v Španielsku alebo tak v nejakom letovisku alebo letoviskách niečo predávať. Boli tam úvahy, ale zatiaľ sa nejak nerozvinuli, čiže... A tak všetko chce čas, možno to príde. Všetko presne, všetko chce čas. Ako vznikol nápad s Čurimenom? Som mal veľa ľudí som musel opýtať, že... pýta, aj hlavne sa ma pýtajú, či nie som tak trošku psychopat, že som to vymyslel. Čurimen lieta po Košiciach. Ale ja som vedel, že chcem spraviť taký scenár, že chcem spraviť zo seba takého nejakého hrdinu. Nejakého hero po anglicky, ktorý akože spási alebo zachráni toho človeka, že jednoducho nájde nejaký byt, ktorý sa nedá nájsť a proste príde taký hrdina, hej, v nejakom kostýme, už sa to tam tak pridávalo a skladalo sa mi to v tej hlave. A tak som si objednal kostým na internete Batmana. A ten kostým mi prišiel a vlastne tam mal taký ten znak, hej, ten Batman a vlastne mne napadlo, a už vtedy som mal to logo, ináč to je logo Branislav Čurik, a vtedy mi napadlo, veď to dám dole, toho Batmana, a dám tam ten môj znak, alebo to logo, tak sa mi to akože podarilo, pôvodne sa dalo dole, toto sa tam našilo, a vtedy mi napadlo, že Batman, Čurimen. Tak to vznikol Čurimen a akože to sú už možno 3 alebo 4 roky, 3 asi, kedy som to video spravil a stal som sa tým Čurimenom. A ešte doteraz, keď niekam prídem, tak veľa ľudí ma volá, že Čurimen. Lebo ja som vnímal aj tvoje video, čo si mal na Jahodnej v obleku, hej, čo bolo tiež také, že dostalo sa ak milión ľudí tam, či koľko tam videní bolo. No, 10 miliónov videní. Či 10, hej, takže super. Takže teba také tie úlety, tak to už tak zapamätané u mňa, že Čurimen, potom na vleku, v obleku, ešte sa rimuje, takže... Tak teraz už možno tých úletov mám menej a snažím sa aj tak do takých viac odborných vecí ísť a robiť ten coaching pre realitných maklérov a pre bežnú klientelu. A z času na čas spravím nejaké vtipné video, ale už dávno som nespravil nič také, čo by malo rozmery Čurimena. Aj som rozmýšľal, či by to nemalo nejaké pokračovanie a tak. A nechcem, aby sa z toho stalo niečo, že keď ide nejaký film, ktorý je hit, a potom príde dvojka a je to prepadák alebo sklamanie. Ale ten Čurimen už stále bude akože tá topka a ľudia si to zapamätajú. Ale ak by napadlo niečo, čo by že malo to svoju nejakú úroveň a dobrý nápad a nebol by to prepadák, tak mohol by vzniknúť Čurimen 2, ale zatiaľ to tak nejak necítim, ani nič také mi nenapadlo. Ale nevylučujem, že sa to môže niekedy zopakovať. Dobre, tak budeme očakávať, keby niečo bolo, že niečo zastipné. A ešte k tomu, dáme tomu, že to bolo tiež vtipno-pracovné, tak čo najvtipnejšie sa tebe v tvojej práci stalo, alebo dajme tomu, že v tých realitách, či niečo také je? Tých vtipných momentov je viac, ako dnes sú zase nejaké teraz brutálne veci. Lebo tak nejak s klientov sa snažím nesmiať, aj keď niekedy proste sú situácie, že sú na zasmiatie, ale samozrejme nikoho nechcem uraziť, ale tie reality sú také dôležité, vážne veci, ale skôr sú to možno také vtipné situácie, ja neviem, pri tých videách, keď ich natáčame, že človek sa nejak pomýli, alebo proste sme tam nejaký tím a je tam sranda, ale ako celkom takú vtipnú vec, jeden klient raz povedal, on predával dom, ja som našiel kupujúceho a on mi tam sa preberajú nejaké ťarchy, ktoré sú na liste vlastníctva, či je to banka alebo tak, a ten klient sa pýta tých kupujúcich, ja by som vám jednu ťarchu dal, nechcete? A on že akú? A on že, moju 90-ročnú mamu.
Ako bolo to také až morbidné, ale nie že morbidné, ale také, neviem, či to bolo vhodné, ale proste my sme po tom stretnutí by sme sa to správnikom strašne smiali, že ako ťarcho dávam tam moju 90-ročnú mamu. Super. Takže tak, ale raz jeden klient, ako robíme častokrát homestaging na tých bytoch, že tie byty pekne zariadíme, hej, či už nábytkom alebo len doplnkami. A raz nám klient povedal, že ale ja ho mám fakt pekne zariadený, že ja akože som si dal záležať a dal som tam nejaké doplnky a prišli sme tam a boli tam také vymodelované labuťky z uterákov, takže taký homestaging z 70 rokov, takže to bolo tiež celkom vtipné. Super. Tak za mňa som vyčerpal všetky témy, ktoré som sa ťa chcel opýtať. Hlavne zakončili sme takou super vtipnou bodkou. Tak chcel by som ti ešte raz poďakovať, že si sa na to dal, že prijal pozvanie, teda prijal si pozvanie do toho, ja som prijal pozvanie do toho priestoru. Takže želám, nech sa ti darí ďalej v podnikaní a ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja, dúfam, že sa vám to páčilo a tebe želám veľa šťastia a úspechov v ďalších podcastoch aj v práci, ktorú robíš. Ďakujem pekne a majte sa pekne. Ahojte. Ahojte.